Sušiacich uterákov je v dnešnej dobe naozaj veľa druhov, no a v dnešnom videu si povieme niečo práve od The Rack Company na to, aby si ty vedel objednať podľa seba ten najsprávnejší. Poďme na to. Takže ahoj, vítam ťa pri ďalšom štvrtkovom videu a dnes to bude o The Rack Company sušiacich uterákoch. Dúfam, že túto značku veľmi dobre poznáš, pretože je s nami úplne od začiatku a The Rack Company sa špecializuje najmä na prvotriedne mikrovlákno. Či už je to mikrovláknová utierka alebo mikrovláknové sušiace uteráky. No a práve o nich chcem dnes povedať trošku viac, respektíve chcem iba priblížiť rôzne druhy mikrovláknových sušiacich uterákov od The Rack Company a aké sú možno medzi nimi rozdielmi, aby si ty podľa seba, podľa svojho uvaženia teda si povedal, že čo sa tebe asi zhruba najviac hodí a čo by si teda chcel mať doma. No a práve na to bude slúžiť teda toto dnešné video, kde si ukážeme teda ponuku sušiacich uterákov od The Rack Company. Ukážeme si teda, ako ti prídu. Začneme hneď s touto 1500, čiže The 1500. No a takže môžeme ísť podľa mňa rovno na to. Čiže máme v ponuke viacero takých druhov tých sušiacich uterákov a druhov preto, lebo sa vlastne menia tým štýlom toho vlákna, áno, čiže tým zložením. Pretože máme tu niečo ako waflové sušiace uteráky, ktoré majú teda waflové, máme tu niečo ako twisted loop, čo sú teda takéto zatočené mikrovlákna, dostaneme sa k tomu aj podrobnejšie. Máme tu možno nejaké hybridy, ktoré majú niečo áno, a teda máme tu niečo potom, čo je veľmi jemné. Čiže dostaneme sa k tomu a poďme teda trošku bližšie si opísať jednotlivé teda aj štýly, aj druhy tých mikrovláken a tak ďalej. Čiže ak objednáš tieto uteráky od The Rack Company, tak drvia väčšina príde takto samostatne v takomto sáčku. To znamená, že môžeš si ich aj potom skladovať priamo v tom sáčku, v ktorom ti prídu. Čiže príde ti takýto veľmi pekný sáčok, áno, a konkrétne si chcem s tebou otvoriť, dajme tomu túto 1500, čo je ďaleko najväčší aj veľkosťou, aj gramážou, čiže GSM, áno, to je, že grams per square meter, áno. Čiže je to v podstate, že ako nahrubo je to mikrovlákno, dajme tomu, že zošité, áno. Čiže čím väčšie GSM, tým ťažšia je, ako keby, tým ťažší je centimeter tej utierky, povedzme to tak, áno. Čiže takto ti príde, dajme tomu, tá 1500, čo je teda 1500 GSM, áno. No a môžeme sa na to pozrieť, pekne sáčok je znovu uzatvárateľný a teda môžeme si to unboxnúť. Ja to dám preč, aby nám to tu nešušťalo a tu máme 1500 vo svojej plnej krase. Toto je za mňa obrovský uterák, na ktorý musíš myslieť teda, že vysuší toho naozaj že mnoho, čiže toto je na tzv. Kamióny, hej, tak by som to nazval, že je to naozaj že obrovský uterák. A teda čím ďalej s ním robíš, tak tým je samozrejme ťažší, ale toto nie je na klasické bežné, na nejaký tvoj sedán, poprípade ani nie na SUV, pretože naozaj toto je obrovský uterák, ktorý má práve teda tie twisted loop, čo sú také, v podstate dúfam, že to bude krásne vidno, také zatočené mikrovlákna, áno, čiže je zatočené mikrovlákno, áno, alebo respektíve takto, je mikrovlákno a oni ho takto zatočia, áno. To má za následok teda vysokú, naozaj, že vysokú absorpciu, áno. Čiže toto by bola 1500, ktorú sme si ukázali ako prvú. A taký najpoužívanejší, za mňa aj najlepší pomer, že cena, výkon, áno, by mohol byť práve Liquidator, ktorý je u nás určite, že najpredávanejší a najobľúbenejší. Liquidator je v podstate to isté, čo 1500, v zmysle toho, že teda má presne tie isté druhy mikrovlákna, čiže tie twisted loops, áno, čiže to zatočené mikrovlákno. Ja to naozaj, že takto to priblížim. Dúfam, že to bude pekne vidno, áno. Ale je teda v praktickejšej veľkosti, ktorá práve teda stačí na to bežné použitie, na to jedno umytie, na to jedno auto a teda je v takomto rozmere, myslím, že je to 50x60, ale všetky linky budú dole, takže aj konkrétne rozmery, aj konkrétne gramáže určite nájdeš tam. Tie úplne neviem z hlavy, viem, že 1500 má 1500, pretože to je rovno v názve.
Liquidator tu nemám napísaný, takže neviem úplne, že koľko má, aby som nekecal 900 alebo 1100, ale nechcem trepnúť, určite to pozri v popise. Má teda dve strany, za mňa dve strany, čo sa týka farebnosti, je super, pretože ja osobne to mám tak rozdelené, že túto sivu používam na, nazvime to, tie špinavšie miesta, ktoré by samozrejme špinavé nemali byť, pretože to auto už sušíš a má byť čisté, ale však vieš, ako to chodí. Čiže špinavšie napríklad na zadveria, no tam sa vždy nájde možno, že ešte nejaká drobná špina, ktorú si netrafil, či už so štecom alebo s umývacím médiom. Jednoducho, tú sivu ja si osobne rozdeľujem teda na možno takéto práve, že zadveria, áno, možno úplne, že spodné prahy, za kolesami a tak ďalej. A túto krásnu, neviem, čo to je, za mňa modrá, alebo nazvime to tyrkysová, áno, tak tu používam práve nálak. Tento štýl mikrovlakna, tento twisted loop je za mňa extrémne savý a vlastne táto jedna úterka mi úplne bez problémov na jedno ochranené auto, áno, ochranené v zmysle toho, že teda netvorí sa úplne súvislá vrstva vody, čož na tomto kanále nemôže mať žiadne auto po umytí súvislú vrstvu vody, pretože máme také produkty ako napríklad Wetcoat alebo Protector Wax alebo hocičo obdobné Bitprints od Ultracoatu, že jednoducho nastriekáš, zmieš a máš ochranené auto a tým pádom aj sušenie je omnoho jednoduchšie a práve na takéto auto úplne bez problémov napríklad takýto Liquidatorik stačí, áno, jeden na celé auto úplne bez problémov. Samozrejme, keby si potreboval, chytíš, vyžmykaš a môžeš pokračovať ďalej, pretože taká jedna vec je, že trošku vlhké mikrovlákno je omnoho savejšie ako úplne suché. To znamená, že možno, že na to prvé prejdenie to nebude až tak sať, áno, ako, dajme tomu na to druhé, tretie a tak ďalej. A samozrejme, až dokým sa to nezaplní tak, že to budeš musieť vyžmykať. Čiže to by bol Liquidator s teda twisted loop vláknami, ktoré sú za mňa v podstate veľmi savé. Čo by som ale povedal je, že na dotyk, nie že by to bol nejaký problém, lebo reálne to problém nie je, ale na dotyk tieto twisted loops nie sú také jemnučké, áno, ako napríklad máme Eagle Edgeless 500, ktorá teda je významná a značná tým, že je to naozaj že tá najjemnejšia utieročka, naozaj, že ako keby si spal na bavlnke, tak to je presne Eagle Edgeless 500, áno, a tá má ale úplne iný štýl vlákien. Tie sú také v podstate mikrovlákno a je také otvorené, áno, čiže iba, nazvime to, že iba takto trčí a to otvorené mikrovlákno je naozaj že veľmi jemné oproti tomu zatočenému. No a tam sa vlastne plynule dostávam k tomu, že tu máme aj ako keby nejaký hybrid a to je práve The Gauntlet, áno. Opäť Gauntlet máme v rôznych rozmeroch, máme aj taký menší 30x30, ktorý sa ideálne hodí napríklad na sušenie kolies, áno, čiže naozaj že iba taký maličký uterák, ktorý je stále ale veľmi savý a práve napríklad na tie kolesa, áno, že nemusíš teda s kolesami niečo takéto sušiť, áno, s takýmto veľkým uterákom je to jednoducho celkom namáhavé, môže sa ti stať, že ti šuchne na zem a tak ďalej. Samozrejme to mikrovlákno prirodzene do seba ťaha všetku tú špínu, všetku vodu, takže ak si šuchneš na zem, tak je vysoká šanca, že aj ten uterák do seba niečo naberie, hej. Ale, aby som sa dostal, tak opäť, je to hybrid, to znamená, že ja to skúsim priblížiť. Opäť máme teda dve strany, áno, ktoré ale majú teda rovnaké zloženie, ja to skúsim na tejto svetlej, kde teda máme ako keby tú Eagle Edgeless 500, áno, ale zároveň pomedzi to máme aj twisted loop od Liquidator, respektíve od tejto 1500. Čiže je to taký hybrid medzi veľmi, nazvime to veľmi jemnou úterkou, ktorá je spravidla aj cenovo o dosť drahšia, a teda twisted loop. Čiže toto je ten hybridný úterak, ktorý je už len na ten dotyk naozaj že jemný ako Eagle Edgeless, ale zároveň v podstate savý ako Liquidator. No a práve preto tam vstupuje aj tá cena, kde spravidla za rovnakú veľkosť, áno, je ten Liquidator drahší sušiaci úterak, ale opäť, mohol by som ukázať, mám ho takisto roky. Je tu menšia šanca toho, že sa niekde zachytíš
to vlákno a že sa ti vytiahne. Čiže pri tomto gauntlete je tento faktor, ktorý sa proste stáva, ak tie úteraky používaš bežne a proste opakovane desiatky krát, tak pri tomto štýle mikrovlákna môžeš zachytiť napríklad o emblém alebo o roh, ja neviem, kapoty alebo tak ďalej, a že ti to zatrhne a vytiahne sa ti ten vlas. Ono to žiaden nejaký negatívny vplyv nemá na ten úterák v zmysle toho, že by sa ti to rozpáralo celé, alebo že by sa ti ten úterák rozpadol, alebo tak. Samozrejme, nevyzerá to tak dobre ako takýto krásne čerstvý úteračik, ale v zásade nie je to problém. Aby som mohol tak troška zaimprovizovať, ja ti to rovno aj ukážem, že o čom tu hovoríme, pretože ja samozrejme Liquidator používam, áno, a práve tento Liquidator používam naozaj, že dlhé roky. Takže rovno ti ho tu vyťahnem a môžeš vidieť, že o čom hovorím. Áno, že tu máme vlastne vyťahnuté to vlákno napríklad. Áno, takto to vyzerá. No a to je presne, že sa to zatrhlo možno nejaký emblém o ten roh a v podstate takto vyzerá ten uteračik. Áno, tento naozaj používam, že dlhé roky. Táto farba nie je úplne totožná s touto novou. Vtedy ešte bola trošku inšia tá farba, ale každopádne aj tak je to už tými rokmi zanesené. No a takto teraz vyzerá ako keby tá nová verzia, čiže táto tyrkysová je taká výraznejšia, taká tyrkysovejšia. Ale iba to som ti chcel ukázať, že takto vyzerá v podstate rokmi používaný Liquidator. Áno, myslím si, keby som chcel ešte ďalej improvizovať, ale bohužiaľ ten už tu nemám, teraz momentálne sa mi suší Gauntlet. Ukázal by som ti aj ten, ktorý mám zhruba rovnako dlho, že Gauntlet ani zďaleka nie je hen taký povyťahovaný. Áno, čiže Gauntlet je rovnako savý, avšak na dotyk o mnoho jemnejší a teda aj menej sa vyťahujú z neho tie vlákna pri tom používaní opätovnom a opätovnom. Čiže to by sme mali Gauntlet. Ďalší úteračik tu máme v podstate takisto veľmi podobný Liquidator. Je to opäť ten istý štýl, ale nemá v podstate zakončenie tak do seba, ako to máme napríklad pri Liquidatore. Áno, že zobrali sa dve rôzne, teda tie úterky a spojili sa takýmto švom, áno, ktorý vlastne nie je ani vidieť, ani cítiť. Jednoducho sú to iba do seba takto, ako keby sme uzavreli tie dve strany úterky. Tak máme tu niečo ako Double Twistress, ktorý je opäť veľmi jemný, veľmi ľahko použiteľný sušiaci úterák, ktorý nemá úplne až tie savé schopnosti Liquidator, pretože je o niečo ľahší, to znamená, že má o niečo menšie GSM. Áno, je to vidno aj na tej hrúbke. Ja si myslím, že je to veľmi ľahko uvidieť na tej hrúbke oproti Liquidatoru, že toto je o mnoho tenší, ale zároveň je to o mnoho ľahší úterák. To znamená, že na manipuláciu je to o mnoho ľahší. Čiže tento napríklad Double Twistress sa mne hodí úplne krásne na takéto druhé dosušenie. Na také, že dajme tomu, normálne si dosušíš auto s tvojim primárnym ako keby úterákom a tento používaš na to, že ešte niekde ti, dajme tomu, že ešte stále máš nejaké stekance, poznáme to zo späťákov, dajme tomu ešte z líšt a tak ďalej, z kufra, z podešpezetky je, ja neviem, kde sa to berie, ale z podešpezetkov je stále 1 000 000 litrov vody, nech robíš, čo robíš, áno, aj keď to vyfúkaš, stále sa nájde niečo, tak práve tento Double Twistress tým, že je ľahký, tým, že je tenký, tak ten používam na to, že dajme tomu, keď sa bavíme o svojom aute, potom, čo už ho celé dosuším, po prípade si začnem robiť aj niečo iné a stále je tam, ako vravím, nejaký ten stekanec a chcem si to ešte teda na záver prejsť možno detailerom, možno dreammakerom, tak práve spájam toto kombo, áno, že stále viem krásne veľa vysať vody, ak je to potreba, ale zároveň sa mi s týmto o mnoho ľahšie manipuluje, ako keď zoberiem ten Liquidator, ktorý jednak, keď si ho takto naukladáš, áno, že na niečo menšie, tak je, ako môžeš vidieť, ďaleko hrubšie a tým pádom sa ti s ním horšie robí, ako keď v podstate to isté spravím s týmto Double Twistress. Čiže tento sušiaci úterák je za mňa neúplne najvhodnejší na to, že ak máš teda jedno auto, chceš si ho usušiť, tak toto za mňa nie je úplne ten najlepší úterák na to,
ale zase má tú výhodu, ako som povedal, tým, že ak na to finálne doleštenie, na to finálne vysušenie a prejdenie si s detailerom je práve Double Twister ten úplne najlepší. No a ja si myslím, že už tu ostáva teraz iba jeden sušiaci úterák a to je The Big One, ktorý ešte je v takejto staršej verzii, čo sa týka obalu u nás. A to je v podstate úplná klasika waflový uterák, ale teda waflová utierka, ale teda vo väčšom rozmere. Čiže je to úplná klasická wafla, ktorú mám najradšej práve na sušenie a umývanie okien, ale tento je vo veľkom rozmere a má 450 GSM, čiže GSM je výrazne nižšie ako pri iných sušiacich uterákoch, áno. Aj samotná utierka, ako sme si povedali, Eagle Ageless 500 má vlastne 500 GSM, takže toto má GSM ešte nižšie ako iba nejaká obyčajná utierka, ale waflová má zase iné výhody a to je, dajme tomu, opäť veľmi tenké, takže to GSM tam samozrejme zodpovedá, je to veľký uterák, áno, a je to taký ten uterák zo staršej školy. Úplne v pohode, má veľmi takisto veľmi dobrú savosť, ale samozrejme nepojme do seba až tak veľa tej vody, ako napríklad ten Liquidator. Za mňa ten Liquidator naozaj, že spomedzi týchto všetkých je ten Liquidator ten naozaj, že najpoužívanejší úterák a myslím si, že aj ten pomer cena výkon je tam to najlepšie. Čiže že ak hľadáš svoj prvý úterák, áno, že vyslovene prvý sušiaci úterák, za mňa Liquidator je tá najlepšia voľba. Ak hľadáš tú najlepšiu kvalitu, tak The Gauntlet. Ak hľadáš niečo na kamión, tak 1500, áno. A ako som povedal, ak potrebuješ ešte po tom, čo auto hlavne vysušíš a chceš si ešte dorobiť tie detaily a vysušiť si tie posledné zvyšky, tak napríklad Double Twisters. No a waflová to je taká klasika zo starej školy. Ja osobne by som ju neuprednostnil pred týmito ostatnými, ale nechcem povedať, že by nejaké miesto nemala. Napríklad zase, čo sa týka dolešťovania okien, tak za mňa tá waflová je určite najlepšia. Aj keď neverím, že by som zvolil práve až tento obrovský rozmer, pretože tento rozmer je naozaj obrovský. Takže to by boli sušiace uteráky od The Rag Company. Čo sa týka celej ponuky, určite zbehni pozrieť linky. Ja sa s tebou lúčim. Dúfam, že som ti objasnil tému sušiacich uterákov a aj aké sú rozdiely medzi nimi. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.